V ďalšej časti o svätej Helene si povieme, čo ukrýva tento malý, ale s históriou veľmi veľký ostrov. Takže zatiaľ, čo v prvej časti sme sa venovali jeho hlavnému mestu Jamestownu, kde sa pozrieme do vnútrozemia samotného ostrova. Na dejinách histórie alebo dejepisu, podľa toho, kde ste sa učili túto zaujímavú vedu, ste sa určite dozvedeli, že Napoleon zomrel vo vyhnanstve na svätej Helene. No a mnoho ľudí netuší, respektíve nevie, kde sa nachádza svätá Helena alebo kde zomrel samotný Napoleon, tak svätá Helena sa nachádza dalo by sa povedať, takmer v strede Atlantického oceánu a to miesto vyhnanstva bolo práve tu. Tu pobudol posledné roky svojho života Napoleon. Volá sa to Longwood, ktorý sa teda nachádza na svätej Helene. No a na celé toto územie patrí Francúzsku, lebo je to samozrejme francúzska vlajka, napriek tomu, že celý ostrov je pod správou Anglicka. Ale toto maličké územie, kde bol posledný odpočinok Napoleona, patrí Francúzsku. Teraz sa prejdeme domom, kde teda býval Napoleon. Tu máme jeho posteľ, vraj ju niekoľkokrát menili, kým bol teda spokojný. Inak to, že to takto vrzga pod mojimi nohami, tie parkety, alebo sú pôvodné a staré. No a ten dom Longwood patrí, dalo by sa povedať, že druhý najväčší. To bol teda vo vyhnanstve. A keď vojdeme do ďalšej miestnosti, tak toto je jeho posmrtné miesto, posmrtná posteľ s posmrtnou maskou. No a postupne prechádzame do ďalších miestností a toto vás bude asi zaujímať. Je to miesto, kde sa chodil kúpať. Mal vo veľkej obľúbe teplú vaňu a že až 7-krát do dňa sa chodil kúpať. Samozrejme z tohto miesta nebol príliš nadšený, ale čo iné už mu zostávalo, ako zostať po vyhnanstve, ktoré spravovali Angličania. No a posledná miestnosť a urobili sme prehliadku posledného odpočinku samotného Napoleona. Teraz vieme, kde pobudol Napoleon posledné roky svojho života, ale poďme sa pozrieť, kde bol pochovaný. Pretože dnes, keď prejdete do Paríža, tak keď prejdete do Invalidovne, tam je jeho hrob. Ale kde bol prvýkrát pochovaný, je to tiež miesto, ktoré sa nachádza na svätej Helene. Po tomto krásne upravenom chodníku sa dostávam k prvej hrobke Napoleona. A tí, ktorí ste boli v Paríži, tak viete veľmi dobre, že on je pochovaný v Invalidovni. A sa pýtate, prečo k prvej hrobke, tak je to z toho dôvodu, pretože po Waterloo 1815 bol odvezený sem na svätú Helenu, kde bol až do svojej smrti 5. maja roku 1821. Čiže medzi 1821 a 1840 bol pochovaný práve na svätej Helene a práve smerom k tej jeho prvej hrobke. A keď bol prvýkrát pochovaný, tak jeho rakva mala 4 časti a v tej poslednej, tej štvrtej časti tej rakvy bola taká bola tam také veľmi jemné látky, aby čo sa najlepšie vraj vyspal, lebo počas svojho života vraj spal veľmi zle počas vojenských ťažení. No a v roku 1840 sa teda podarilo Francúzom získať túto jeho hrobku a loď, ktorá ho odniesla späť do Francúzska, bola namalovaná do čiernej farby. Takže za chvíľku som práve pri tej hrobke. V tomto nádhernom prostredí je teda pochovaný Napoleon. Urobili z toho takúto záhradu, celé miesto majú na starosti Francúzi. No a vidíte, že to prostredie je veľmi teda príjemné, krásne. Napriek tomu, že on neznášal svätú Helenu, tak mu to aspoň takýmto spôsobom krásne upravili.
No a trošku z dejín svätej Heleny, keď tu bol Napoleon, tak Angličania sa obávali, že by ho mohli prísť Francúzi zachrániť, tak si vytipovali miesta, kde by mohli Francúzi sa vylodiť. A toto je jedno z miest, volá sa Sandy Beach. No a na tomto mieste sa pripravil, že by mohli prísť Francúzi. Našťastie to nespravili a tá posádka, ktorá tu musela bývať, mala viac menej nudnú službu. Tým, že Svätá Helena bola nielen významným obchodným a cestovateľským bodom okolo Afriky a takisto veľmi strategickým ostrovom, tak tu nájdete veľké pozostatky jednotlivých vojenských pevností, ako je povedzme táto, ktorá už stratila samozrejme na význame a skôr sa stávajú súčasťou turistickej scény s výhľadom na tieto majestátne hory. No a keď sa vyberiete na výlet loďou, tak určite z lode uvidíte takéto menšie pevnosti, ktorú máte teraz rovno pred sebou. A tie boli vybudované na obranu ostrova, hlavne keď tu bol Napoleon, lebo Angličania sa báli, že ho Francúzi prídu zachrániť, no a preto sa takto opevnili. Ten, kto má rád históriu, tak určite zachytil, že jedna z najkrvavejších vojen na prelome 19. a 20. storočia v Afrike bola vojna burská medzi Holandianmi, alebo tí, ktorí tam bývali, teda tými osadníkmi, a potom ešte Angličanmi. Tak tí, ktorí boli nejakým spôsobom chytení, tak boli premiesení práve na Svätú Helenu a tu je 180 hrobov, takže aj z tohto je vidieť, že Svätá Helena bola používaná aj ako väznica, odkiaľ nebolo úniku. Momentálne sa nachádzam v dome guvernéra, ktorý bol postavený v roku 1792. Celkovo nemám rád takéto komentované prehliadky, ale musím povedať, že toto má veľký nádych histórie a hlavne tým, že som sa vždy zaujímal o východoindickú spoločnosť a o obchod, tak toto je niečo úžasné. Tento dom má 34 izieb a veľmi bohatú históriu. They were Baptists. So there's a monument in his honor down at the northern side. No, momentálne sa pozeráte na najstaršieho živočícha na svete, ktorý žije na Svätej Helene a má cez 190 rokov. Na Svätej Helene je extrémne zaujímavé to, že keď ste dole pri pobreží, tak vidíte tú sopečnú činnosť. A stačí výjsť nejakých 600-700 metrov výškových a odrazu sa ocitnete v mlovom pralese. Na jednej strane vyprahnutá dolná časť ostrova, stačí výjsť myslím, vo výške nejakých 750 metrov a sami vidíte, ako zelené to tu je. Západná časť ostrova je takáto sopečná, vyprahnutá a osobne sa mi to viac páči. Treba povedať, že keď sa sem vyberiete na prelome januára, februára do takého marca, apríla, tak môžete zažiť nielen práve tieto delfíny, ale takisto aj jednu z najlepších pozorovaní veľrybých žralokov. Takže keď sem prídete, máte teda čo robiť. A ako sa viete dostať na Svätú Helenu, je to relatívne veľmi jednoduché. Keď by ste čítali rôzne cestovateľské blogy, tak budete hovoriť o veľmi náročných podmienkach. Nerobme z toho nejakú zase príšernú, ťažkú expedíciu. Proste len potrebujete priletieť do Johannesburgu a tam nasadnúť na lietadlo, ktoré letí iba raz týždenne. Tá letecká spoločnosť sa volá Airlink, aby ste tu pristali. Obojsmerná letenka medzi Johannesburgom a Svätou Helenou stojí od 450 do 700
dolárov. A keď sem prídete, nepotrebujete mať žiadne povolenie, potrebujete len zaplatiť vstupný poplatok 20 libier. To je všetko. Náročné je to skôr pre pilotov, ale o tom sme rozprávali, že na toto letisko môžu pristávať len tí najšpičkovejší piloti, pretože tá dráha je 950 metrov, takže nerobme z toho nejakú tvrdú expedíciu, ale tí, ktorí to majú ťažké, sú práve piloti. Čo dodať na záver, že Svätá Helena sa určite oplatí navštíviť. Je to také veľmi pomalé spoznávanie, ale ponúka ten ostrov, na to, aký je maličký, ponúka obrovské množstvo atrakcií a veľa sa pri ňom dozviete. Úprimne, už dlho som nezažil nejakú destináciu, ktorá mi dala do nejakého vzdelania toľko, čo práve Svätá Helena. Možno je to tým, že sa zaujímam o tú históriu, ale aj tie ďalšie veci, ktoré sa tu nachádzajú.